Takže zdaraz ľudia, zdravím z ďalšieho dielu z Second Fidget. A tento diel je o tom, že pôjdem do hostinca a niečo pár informácií o stave, takže hostinec? Ja my už sme vlastne hostinec. Dobre, takže debná, aha, čo to? Debná ahatka, neviem to nechám. Jaha. Túto misiu si dáme, takže prijať. A teraz skočím. Takže, jedna postava. Áno, postava. No. A vidíte, už mám tu helmu Pancier 4, zdravie 2. Tu mám Pancier 2 župan. A mám Pancier 2, to som si kúpil. Mám šťastie 2 náhrdelník. Maliar síce, no nevadí. Mám po tej som kusom ako keby, no hral som a za chvíľu pôjdeme aj do areny, takže teraz budeme strich, takže no, takže hodím sa do hostinca a strich. Ja som späť a už to ide, takže ako vidíte, už bojujeme a s kým sa necháme prekvapiť. Močiarný klomp a uberáme mu 30 len, sakra! A on má silu vlastne 9, takže on má zručnosť 2, my máme zručnosť 14. Inteligenciu máme dosť dlhú, šťastné veľké. Skúsim to presne, my. A získali sme hobičku, získali sme šňúrku, nedaj dáme. OK, menší frame drop. Vlastne to, to môže byť, to ide inde. Toto je sa mne, myslím. No. Jo, máme Pancier 3 zdravie 4. Oh yeah. A ideme za hostinca. Takže točíme 2 minút 15 a kde je ďalšia túžba po družstve. Je dobré družstvo. Neuveriteľné, to je čo? 622 skúseností. 200 len. Na 6 minút síce. Neuveriteľné. Tak ja sem. Tak a bude zase strich. Bo to je 1 minút. Tak bude minútový strich. Takže máte zase pán prstenov, tak toto je ako lore. Ako lore, ne? Toto dávate proste, tak viete. Takže strich. Alebo Jeko. Ja viem, že ty pozerávaš moje videá, preto si aj tu a pozrieme si jeho profil. Samozrejme, lebo on je blbec a on chce z toho tiež vlastne natáčať a na nový kanál. Pozrite, kedy na mňa útočil. Ja som tu bol, pri tom prvý útok viem. Čo? Zobrať profil, no. Tu máte jeho, sakra, zobrať sa. No, tu máte jeho. On to hral včera hodiny a je lukrác. A on má luk. Poškodenie 921. Už to má 3D prieskumník. Aha. Tuší. Ahahaha, smaliar. Aha, prostok. Dosti. Trávie. Čo to? Smrdavé topánky. Fuj, jako smrdíš. Jako smrdíš, proste smrdíš. Máš 806. Pina. Dobre. Závrieť. Tak OK, sme tu a ideme si ešte pozrieť ešte 4 minúty, takže to prestrihnem a vám pridá nejaké ďalšie informácie. To je dlho, Kriste. OK, sme späť, ideme fightiť. Fight. Sakra, tak to nám mi volá. Dúfam, že to nie je... Takže to vyhrali len tak. Si ďalší level. Teraz bude kúš dlhší strich, lebo treku na YouTube. Strich. Takže sorry ľudia za to, že tento diel bude kus kratší, ale bugol sa mi kus internet a
A proste nejde načítať tak ako by mal, nejde mi načítať stránka SSF. Že dám vyhľadávanie. Počkajte, ja vám to hodím tu takto do okna. Sakra. Nebuguj sa. Tak to vám do okna. Vyhľadávanie. Počkám. No proste to stránka nejde, že pre tento diel sa s vami lúčim.